Ahoj, poviem vám niečo k prútom, ktoré používam ja. Už v minulosti som chytal na Horizon X. Minulý rok vyšli novinky X3 a X4. Ja som si zobral Horizon X4 v prevedení 2,75 libry s deleným duplonom. V minulosti som používal korkové, teraz pre zmenu. Vyhovovali mi, mal som ich rád. Sú pekné aj na vizáž, ale tento rok som si pre zmenu zobral s deleným duplonom. Na jeseň som sa dostal k ním. Na 2-3 rybačky som s nimi absolvoval, zdolal som zo pár kaprikov, super akcia, vyhovujú mi, ja mám rád mekšie prúty, nenahadzujem značnej časti, vyvážam, keď aj nahadzujem, tak na blízke vzdialenosti, takže nepotrebujem nejaké väčšie libráže alebo 50-kové očko. Tento konkrétny prúd 275 má 40-kové očko, Fuji sedlo. Tento prúd môžem doporučiť na ďaleké vyvážky, na nahadzovanie blízkosti brehu. A super je v kombinácii, ho používam s navijakom FX13. Vďaka jeho kapacite cievky je ideálny na ďaleké vyvážky, čo vyhovuje mne, obchytávam tie najvzdialenejšie miesta bez problémov. A prúd má skvelú akciu, mám rád mekšie prúty, pri zdolávaní ryby sa mi nevyrezávajú, minimum ryb strácam po celú sezónu, takže ja som úplne spokojný. Je krásne farebne prevedený, čo mi tiež ladí oku a za mňa určite tento prúd doporučujem. Prajem vám úspešnú sezónu, krásne úlovky zdolané práve s týmto prútom, za tým Fox Peter Šimonič.